Videli ste v tú noc diabla? Áno. V hmle sa skrýva niečo beštiálne. Príšerné veci. Boli to zvieracie stopy a vyzerali ako od obrovského psa. Nech sa vášmu otcovi stalo čokoľvek, je to už 20 rokov. Prečo ste za nami prišli až teraz? Niečo sa stalo včera v noci. Čo ste videli, že sa všetko zmenilo? Čo? Zabudnite na kriminálky. Toto je Sherlock. Psi baskervilské. Vo štvrtok o 22.15 na Jednotke.